Vládko, keďže chcel si byť taktný a galantný. Aj som bol. Aj si bol, aj to samozrejme kvitujeme. Toto nás stavia do veľmi chulostivej situácie, kedy sa potrebujeme nejakým spôsobom dostať... Ja viem, pri dámach je to dostať veľmi pri dámach k veku, aby sme sa vedeli bližšie zorientovať. Poď na to. Rozprávame sa o našej plus minus rovesničke. Áno. Mladá tak prepáč, dáma. Ale mladá, tak to teraz... krásna dáma. Okrem toho, že si mi dal neprávom nie, tak si ju ešte aj urazil. Počkaj, to je nie v žiadnom prípade, lebo my vieme rozlišovať. Keby som odpovedal inak, tak idete do úplne iných vod. Ja viem, prečo som takto. Nevieš. Zostávame pri tom, že je to naša veková kategória. Považujem za samozrejme, že sme sa stretli v živote. Áno, stretli. Považujem za samozrejme, že si tykáme. To neviem. Čo? Tykáme skôr si? Nie, ja si myslím, že nie. Uha. Iha. Silné. Zistím potom, ale ja si myslím, že nie. A teraz si nevie nejako kývnuť, nekývnuť? My sme sa už niekedy stretli? Áno. Áno? A stretli sme sa, nedaj Bože, aj v divadle? Nie, daj Bože. Divadle nie. V divadle, ako v nejakej produkcii muzikálovej? Nie, divadle nie. Dobre. Spevačka zhruba v mojom veku, áno? Posledné 4. Takže... Koľko máš rokov? To nemyslíš vážne. Jaké posledné 4? Máte osmičku. Že by dnes tá slavná epizóda... Komplet? Kedy naozaj dávam na komplet? No tak dnes na nás padla mrchová ťažoba a nevieme nič. Dnešné inkompleto. Spieva solovo. Sme zhruba rovesníci. Dúfam, že toto si trafil, Vladko. To som trafil úplne presne. A je to spievačka zo Slovenska? Je, je. Áno. No, takto. Nepýtali ste sa na to. Nepýtali sme sa. Počkaj. To bol tragický krok, tak kamaráti. Tak náš tajný host je dáma z Českej republiky? Áno. Toto bola Zdení zásadná teraz pripomienka. To bude, dobre, neviem, či si to stihneme vyriešiť. Neviem, či to stihneme. To môže byť. Lenka Dusilová to môže byť spokojne. Ilona je trošku staršia, povedzme. Ilona je pohoda. Podľa ma nebola je to pohoda, ešte. Ale myslím stretli si, že bola. Stretli sme sa niekedy bola? V živote? Bola. Nie, nie. Ale stretli. Tak... Stretli sme sa. A ja budem smelý teraz, ale tykáme si? Áno. Alternovala napríklad s Monikou Absolonovou v nejakom Moniku Absolonovu som myslel. Hej. Zvykne pri rozprávaní si zľahka olíznuť hornú peru? To neviem, ale hej. Tak potom sa musí poznať aj s Laurou a nejakými tigrami. A, nemyslíš vážne? Ty si ju hádol. Amsterdam. Vážne? No to bude il určite. No je skús. Je to Ilona Čáková? No chová! Ale my si tykáme. Pri niekoľkých návštevách nie v rádiu. Ahoj. Ahoj. Sme si tykali. Ilona Čáková. To si nepamätáme. Samozrejme si tykáme. Jasné. Len tam to bolo, že nie celkom myslím. Lebo jeden čas aj my sme si tykali, ale keď sa človek dlho nevidí s niekým, čo je teda môj prípad, versus tvoj váš. Tak potom neviem, že či to ešte funguje, ale či to platí. No keď nenapíšeš sviatku. Vždycky to funguje a platí. No, perfektne. Sme radi, že si tu u nás. Veľmi sme ja sa ďakujem za pozvanie. Ilona Čáková, netreba predstavovať veľmi známú českú spevačku, ktorej pesničku Proč mne nikto nemá. Poznáte aj na Slovensku, samozrejme. Michal už to naznačil. Laura a jej tygři. To meno mi tam nepasuje. Proč Laura? Proč ne Ilona? Tak já jsem vlastně do Laury vstoupila až skoro 2 roky poté, co ji založil Karel Šúcha. A Karel Šúcha samozřejmě byl kapelník, baskytarista, dodnes samozřejmě hrají, on tam neustále účinkuje. A tento název si vybral podle knihy Williama Saroyana Tracyho Tygr. A protože jedna z hlavních postav této krásné knížky, kterou vřele doporučuji, se jmenuje Laura. No a jeho tak fascinovala ta kniha a celá vlastně ta pointa, že pojmenoval skupinu Laura. Ale v tvojom prípade už to nie je až také aktuálne, či ešte stále je? Tak sem tam. Sem tam iba, ja viem, ja to aj tak evidujem, že niekedy áno, niekedy nie. Ale to, čo napríklad, nebudem sa pýtať na to, čo teraz robíš, čo ťa čaká, ale to, čo naši diváci možno vôbec netušia, že keď bola Tina Turner v Prahe, tak ty si bola predskokankou. Som si istý, že veľa ľudí to nevie a som si istý aj to, že sa ťa to pýta každý jeden moderátor. Neodpustím si. Veľký zážitok. Áno, bol to veľký zážitek a taký veľký stres. Myslím, že to bolo v roce 96. To bolo tak. A tešila som sa i na osobní setkání s Tínou. Ale... Bohužel. Nevydalo. Protože údajně Týna měla poraněný kotník, takže ona se v podstatě vyskytovala jenom, když teda jako musela nevyhnutně.
Ale tak potkala jsem se aspoň s kapelou a pak jsme poklábosili vlastně moje kapela tenkrát vlastně s muzikanty. Ale muzikály stále fungují. Asi fungují, ale... Beze mě. Už beze mě. Ale... Nikde ale... nehraju teď. Nechýba ti to? Ne. Vážně? Naozaj je to len teraz o deťoch, o manželovi a o čom? No tak občas někde zaspívám a jinak, jasné, jinak ale... se víceméně, jak si věnuji. Ilu, a otázka, to zaujíma určitě všetkých, ano. Že ty majetky, čo mal tvoj nějaký predok, tento Matuš Čák Trenčanský, že jako ještě něče ti tu patří, alebo jak to je vlastně? Tak ještě mi nič nepatří a myslím si, že ani patří. Počkej, ale ty máš vlastně filmot na Slovensku, či já ne, Čák Jovci nie. Ne, len je. Čák? Nie. Čák, já mám Čák, to není ani Čáky. Keby to bol Čáky, tak to by si vyhral viac, lebo od Spišského hradu až po celé Tatry. Na Trenčiansky hrad, ne, ale... Ne, počkej, ty máš korene predsa na Slovensku, nie? Tak ano, pochází tady odtud moje velká rodina ze strany mýho otce. No? Čákovců od Rožňavy a dokonce i ze strany mé maminky, protože vlastně táta je slovenský Maďar, maminka je Slovenka. Takže mám tady i velkou rodinu ze stranu Michal Čákovcou. Takže, hele, ale počuva, co je vtipné, já jsem ti to asi rozprávala. Míško můj, krásný. A moje máma ze Svobodna se jmenovala Ilona Michalčáková. Proto mi tam je taky krásný vzťah, že Michal tam je, to je jasné. Mimo jiné, ale víš, jako, že udělala to velmi prakticky. Ona se vlastně probrala za Čáka, takže si... zkrátila to příjmení. Krásne Michal to Čáková zůstalo. Tak vítaj doma, vítaj doma na Slovensku. Tak děkuju. Verím, že keď sa na budúce stretneme, tak si už budeme pamätať, že si týkáme a nemusíme zažívať takéto. Veľký Ilona Čáková bol náš tajný host. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Veľmi milý tajný host, musím povedať. Tak ako všetci, ktorí boli súčasťou aj toho dnešného inkognita. Krásny večer. Aká je vaša výška reálna, prosím? 2,7 m. 2,7. Ja som mal tiež toľko, len... Bol chorý teraz. Bol som chorý. Chorý bol. Áno. A náhodou tento akože lietajúci mnich chci prijať niečo, neste príbuzní? Lebo nie, to nie je dobre. Ale my neprídeme na to, ešte keď sa povie, že aj susedná krajina, my neprídeme na pivo. To čo my sme mali? Zahmlenie mozgu. No, je to mozgu. Toto je post-covidové zahmlenie mozgu. Presne, pivo už jaký alkohol. Presne, Mariel má pravdu. Hej. Zavádzajúca indicia, už jaký alkohol pivo. No, za piatko mal povedať. Prečo vynašli Radler, vieš? Aby chlapci z Bratislavy mohli hovoriť, že zapíjali palenku pivo.